Opäť vás pozývame na sledovanie pravidelnej relácie Vyšší územný celok, v ktorej vás pozveme na 4 dôležité a zaujímavé podujatia konajúce sa na území Trenčianskeho kraja. Prvý príspevok bude zameraný na pomoc tým, ktorí to najviac potrebujú. Zamestnanci úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja odovzdali výťažok vo výške viac ako 620 eur z finančnej zbierky, ktorú sami iniciovali. Pokračovať budeme s hodnotením významných investícií do Považsko-Bystrickej nemocnice. Za posledné 3 roky investoval kraj do modernizácie nemocnice takmer 3,3 milióna eur. V tomto roku sa opäť plánujú rekonštrukčné práce vo výške 2 miliónov eur. V treťom príspevku vás zavedieme do novozmodernizovanej telocvične na Strednej odbornej škole v Trenčíne. Kraj vo veľkom investuje do rozvoja športu na stredných školách. Reláciu uzavrieme odovzdávaním učebných pomôcok základnej škole Dominika Tatarku v Plevníku Dríňovom. Snahou kraje vzbudiť u žiakov záujem o polytechnické vzdelávanie. Prajeme vám príjemné sledovanie. Úradníci Trenčianskej župy sa spojili pre dobrú vec. V predvianočnom období navrhol jeden z kolegov zbierku, a to na pomoc pre ľudí, ktorí to potrebujú. Zapojiť sa mohol každý. Napokon spoločnými silami vyzbierali sumu 620 eur. Tie osobne odovzdal trenčiansky župan riaditeľke spojenej školy internátnej v Trenčianskej Teplej a mamičke 31-ročnej Silvii, ktorá trpí detskou mozgovou obrnou. Ľudia majú určitý súcit a zmysel, pretože ak má niekto nejaký postih, telesný alebo psychický postih, tak sa nájdú ľudia, ktorí chcú podporiť tieto rodiny, tieto postihnuté deti, a myslím si, že je povinnosťou každého z nás, kto nemá žiadnu takúto chorobu alebo netrpí takýmto spôsobom, a nájsť v sebe tú ľudskosť a pomôcť tým, ktorí to naozaj potrebujú. Ešte raz chcem poďakovať všetkým zamestnancom Úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja, že takýmto spôsobom prispeli tým rodinám a tým deťom, ktoré naozaj túto finančnú pomoc potrebujú. Spojená škola internátna v Trenčianskej Teplej slúži pre vzdelávanie detí so všetkými mentálnymi postihmi, či už ľahké, stredné alebo ťažké, takisto sú tu deti s autizmom. Súčasťou školy je školský internát. Častokrát sa nám stáva, že naše deti sú nielen mentálne postihnuté, ale zároveň prichádzajú aj z prostredia, ktoré je sociálne znevýhodnené, alebo je to prostredie, ktoré je v drobnohľade sociálnej kurately. Tak aj teraz sme vlastne prosili pána predsedu Bašku a tak sa nejak tomu pripojili aj ostatní zamestnanci, s ktorými pracuje, o takú finančnú pomoc. Peniaze zo zbierky úradníkov tak poputujú aj pre dve deti, a to Andrejka a Samka. Sú naozaj z takého prostredia, kde tie deti, ako veľmi ťažko sa mi to hovorí ako matke, boli neprimerane fyzicky trestané. Zároveň tie deti nefungovali v takom chode rodiny, tak napadla nás taká myšlienka, i keď sú to deti z Novej Dubnice, že sme navrhli zákonným zástupcom, že obidve deti by boli umiestnené v školskom internáte, nie s cieľom odtrhnúť ich od tej rodiny, ale že by ten školský internát je tam spolu so Samkom a Andrejom 9 detí, čiže spolu 11, že sa naučia, ako funguje taká rodina. Podľa riaditeľky je pre deti dôležité vidieť fungujúce rodinné vzťahy, bez hádok, agresie. To im môže dať šancu na zmenu do života. Ja viem, že veľa ľudí povie, aj tak z tých detiek nič nebude, aj tak budú kráčať v šlapajách svojich rodičov, ale ja si myslím, že takto dostanú aspoň tú šancu, že keď sa im pokrie čas toho pobytu, nie celý ten pobyt, že môžu byť iní, ako boli ich rodičia. Preto sme žiadali o finančnú čiastku na pokrytie nákladov, ktoré súvisia so stravou. Peniaze na stravu však budú mať aj svoju protihodnotu, a to prácu. Tak ma napadla taká myšlienka a otec s ňou súhlasil, že keď zaplatíme deťom tú platbu za stravu, nie celú, ale časť, on je ochotný si to odpracovať. A naozaj už počas zimných prázdnin, lebo už sme niečo platili za otca, tak to bolo odpracovať. Časť vyzbieraných peňazí poputuje aj do trenčianskych stankoviec. Mám postihnutú dcéru, Silvia, 31 rokov, má DMO, detská mozgová obrna, kvadrupáreza, to znamená, že na všetky 4 končatiny ležiaca.
No a teda hovorím, že teda tohto finančného daru akože si veľmi vážim, lebo sme to chceli využiť na rehabilitačné centrum Svetielko. Rehabilitácie by mali dcére pani Anny skutočne pomôcť. Zopár ich už vyskúšali a pozitívne výsledky je vidieť. Takémuto človeku ležiacemu sa ubúdajú svaly a sťahujú šlachy. A toto vlastne na to pomáha, aby sa to akože tak tá situácia takáto zlepšila. V priebehu 3 rokov sa do Považsko-Bystrickej nemocnice investovalo takmer 3,3 milióna eur. Nemocnica bola dlhodobo v zlom stave a investície boli nevyhnutné. Len za uplynulý rok sa zmodernizovali priestory a vybavenie za viac ako 700 tisíc eur. Za rok 2016, teda z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja, boli robené 3 také veľké investície alebo väčšie investície. Bola to jednodňová chirurgia na krčnom oddelení, krčno-ušno-nosnom oddelení, kde sa jedna sála rekonštruovala a druhá sa kompletne novo vybudovala. Druhou veľkou investíciou bola kompletná výmena takmer 40-ročných výťahov. Investovalo sa aj do nového operačného stola na chirurgii. Kraj investoval aj do nákupu ďalšej techniky. Zakúpila sa operačná lampa, echokardiograf či chirurgická odsávačka. Slávnostne otvoriť zmodernizovanú časť nemocnice prišiel predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Som veľmi rád, že Trenčiansky samosprávny kraj mohol do prerábky a do vybudovania nových operačných prístrojov na nosno, ušno-krčnom a plus teda na výťahu a do ďalších vecí v tejto nemocnici minulý rok investovať spoločne 700 tisíc eur. Na oddelení krčno-ušno-nosnom sa celkovo zvýšila kvalita poskytovaných zdravotníckych služieb, zrýchlila sa príprava na operačné výkony a tiež sa zlepšili pracovné podmienky personálu. Tu sa 10 ročia operovalo v nevyhovujúcich priestoroch, to by som chcel povedať na úvod. My sme vlastne od môjho nástupu na toto pracovisko sa snažili tieto priestory vybudovať, zmeniť. Takže máme v súčasnosti dve vybavené operačné sály na úrovni teda dnešnej doby. Moderné prístroje sa na Slovensku nachádzajú len na 3 pracoviskách. Hlavný lekár si ich nevie vynachváliť. Prv sa tieto výkony v našom odbore robili naslepo. A teraz my sme prešli, to bola revolúcia, my sme prešli z tých výkonov, vlastne my robíme pomocou endoskopickej techniky, lebo tam sa normálne nedá pozrieť, tak robíme pomocou endoskopickej techniky a vidíme, čo operujeme. Zmeny k lepšiemu v Považsko-Bystrickej nemocnici verejnosť pocítila už v roku 2015. Z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja sa kompletne zrekonštruovali priestory urgentného príjmu, do ktorého sa zároveň dokúpilo moderné prístrojové vybavenie. Okrem neho pribudli aj ďalšie prístroje, a to napríklad celotelový ultrazvuk, novorodenecký inkubátor, fototerapeutická kabína či videogastroskopická zostava. Do nemocnice tak v 2015. putovalo z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja celkovo viac ako 600 tisíc eur. Celkovo naša nemocnica za posledné 3 roky ide neuveriteľným tempom dopredu, pretože sa tu dosť veľa investuje z Trenčianskeho samosprávneho kraja. My keď sme to rátali, tak za posledné 3 roky sem prišli investície za takmer 3,3 milióna eur. Len za posledný rok to bolo niekoľko 100 tisíc, ktoré išli do najpotrebnejšej diagnostickej a operačnej techniky, takže naozaj cez ten Trenčiansky samosprávny kraj tu idú výrazné investície, ktoré môžu napomôcť jednak lepšiu zdravotnej starostlivosti. Trenčiansky samosprávny kraj je zriaďovateľom 3 nemocníc v Považskej Bystrici, v Prievidzi a v Myjave. V rámci skvalitenia služieb poskytovaných pacientom kraj investuje do prístrojového vybavenia nemocníc, do rekonštrukcie jednotlivých oddelení a ambulancií. Odpredávanie nemocníc kraj nepodporuje. Pokiaľ ja budem predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, nikdy nebudem trvať na tom alebo súhlasiť s tým, aby sa naše 3 nemocnice, Považská, Bojnica a Myjava, predávali. Nemocnice sa v žiadnom prípade nebudú v budúcnosti privatizovať ani predávať, pretože je to pre nás úplne kardinálna otázka, na ktorú na Trenčianskom samosprávnom kraji vždy tlačíme, že nemocnice by mali zostať v majetku Trenčianskom samosprávneho kraja, pretože to, čo sa udialo v minulosti s nemocnicami, ktoré boli privatizované, tak skončilo vždy veľkou katastrofou. Väčšinou, keď sa nemocnice nejakým spôsobom predávali, tak tie nemocnice alebo tí súkromníci si nechali tie lukratívne veci a tie, ktoré boli stratové a ktoré sú potrebné pre pacientov tohto kraja, rušili, a preto je ten tlak, dlhodobý tlak na naše nemocnice, ktoré sú z radiovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja, aj na fakultu nemocnicu v Trenčine.
Veľké rekonštrukčné zmeny čakajú Považsko-Bystrickú nemocnicu aj v nasledujúcom období. V roku 2016 sa už začalo aj s prípravami na komplexnú rekonštrukciu a modernizáciu kuchyne. Projektová dokumentácia počíta aj s návrhom novej jedálne pre zamestnancov. V tomto roku by sme mali ďalšie investície v hodnote rádov, možno viac ako 1 milión eur, ktoré budú veľmi významné jednak do techniky opäť a jednak do rekonštrukcie kuchyne, ktorá to nevyhnutne potrebuje. A potom je to vlastne myšlienka vybudovania geriatrického oddelenia v súvislosti s tlakom pacientov okolitých okresov na naše interné oddelenie, kde táto investícia je ráta na okolo 230 000 eur. Darí sa aj štátu, darí sa krajine. Myslím si, že znižuje sa nezamestnanosť a tým pádom sú väčšie daňové príjmy a tieto finančné prostriedky. A myslím si, že o tieto finančné prostriedky by sa mal štát, teda aj samosprávne kraje, ale aj mesta, obce, podeliť s občanmi a takýmto spôsobom a vyjsť v ústretí, či už pri rôznych modernizáciách, rekonštrukciách, či už nemocníc a ďalších zariadení, ktoré sú potrebné v kraji. Spolu s rekonštrukciou plánovaného novovytvoreného geriatrického oddelenia a internej jednotky intenzívnej starostlivosti smeruje do nemocnice v tomto roku približne 2 milióny eur. Trenčianska stredná odborná škola obchodu a služieb, tzv. Jilemák, dostala modernú telocvičňu, ale i nové šatni či učebne. Celkovo investovala Trenčianska župa takmer 660 000 eur. Žiaci už novú telocvičňu aktívne využívajú a vyskúšať si nové priestory prišiel v januári aj trenčiansky župan. Telocvični pribudli nové podlahy, osvetlenie, radiátory, klimatizácia i plošný obklad. Takisto pribudli čiary na badminton, streetball, volejbal i hádzanú. Táto telocvičňa bola vybudovaná pred 37 rokmi, čiže určite už si žiadala kompletnú rekonštrukciu. Priebežne sa síce uskutočňovali rôzne opravy, ale napriek tomu bola v havarijnom stave. V podstate urobili sa tu dosť rozsiahle úpravy. Vymenila sa podlaha, vymenili sa steny, obloženie stien. Vybudovala sa nová priečka medzi náraďovňou a posilňovňou. A vlastne vybudovala sa aj táto časť, čo je nová náraďovňa. Situácia v telocvični bola podľa slov riaditeľky už naozaj neúnosná a oprava bola preto viac ako žiadaná. Podlaha tým, že bola niekoľkokrát opravovaná, tak bola rôzne dolátaná, boli tam prasknuté niektoré dosky, obloženie stien, trčalo jej klince, takže mohlo prísť aj k úrazu. Bolo to ozaj v zlom stave. Nebola to len jediná táto investícia, ktorá sa tu urobila počas minulého roka, ale pribudla k tomu aj rekonštrukcia šatní. Kraj investuje v poslednom období do rozvoja stredných škôl, podporuje vznik nových laboratórií, ale dba aj na rozvoj športovej kultúry. Trenčiansky samosprávny kraj začiatkom už vlastne v roku 2016 a bude pokračovať v týchto investíciách aj v roku 2017 sa rozhodol dať nemalé finančné prostriedky do rekonštrukcie stredných škôl. Celkovo máme 40 stredných škôl a školských zariadení a každé si prišlo, ako sa hovorí, na svoje a som veľmi rád, že v týchto investíciách sú aj investície do rekonštrukcií telocviční, respektíve výstavba nových multifunkčných ihrísk. Trenčiansky samosprávny kraj má na starosti školstvo, šport, mládež na úseku školstva. Čiže šport neodmysliteľne patrí do tejto oblasti. A tak ako samosprávny kraj podporuje rozvoj vzdelávania vo svojom kraji, podporuje aj šport a samozrejme aj mládež. Investície budú pokračovať. Kraj plánuje ďalšie aktivity. Trenčiansky samosprávny kraj bude pokračovať v týchto investíciách do týchto športových areálov aj v roku 2017. Celkovo by to malo byť teda, tuším, 5 ak sa dobre pamätám, 5 stredných škôl, kde budú zrekonštruované telocvične. Skutočne v posledných rokoch sa
investovalo, investuje a ešte bude investovať na podporu športu na stredných školách veľa finančných prostriedkov. Určite viete, že aj v minulom roku boli dobudované, odovzdané do užívania viaceré multifunkčné ihriska. Teraz sa buduje, alebo teda už niektoré sa aj odovzdávajú ako táto, 5 telocviční na stredných školách v Trenčianskom samosprávnom kraji a sú to skutočne nemalé investície, ktoré výraznou mierou podporia rozvoj športu žiakov stredných škôl na školách. To, že deti majú v dnešnej dobe málo pohybu, nie je žiadna novinka. Aj preto podporovať šport a podmienky na jeho rozvoj rozhodne treba. Je pravdou, že tie deti mali pomerne málo pohybu a veríme, že pokiaľ im takto vylepšíme športoviská, či už vo vnútorných priestoroch škôl, telocvične, alebo poskytneme im multifunkčné ihriska vo vonkajších priestoroch, tak veríme, že ich prilákame a nie len na hodiny telesnej výchovy, ale že sa budú venovať športovým aktivitám aj vo svojom voľnom čase. Snahou Trenčianskeho samosprávneho kraja je už dlhodobo vzbudiť u žiakov záujem o polytechnické vzdelávanie. Prvé úspechy sú viditeľné vďaka systému duálneho vzdelávania, do ktorého sa za posledné 2 roky zapojilo viac ako 300 žiakov. To znamená, že žiaci o štúdium na stredných odborných školách opäť prejavujú záujem. V rámci podpory polytechnizácie sa na základných školách odovzdávajú učebné pomôcky. Jednou z nich bola aj základná škola Dominika Tatarku v Plevníku Drieňovom v okrese Považská Bystrica. Pomôcky osobne odovzdal predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja počas rodičovského združenia. Som veľmi rád, že aj tieto čísla, ktoré som spomínal predtým, že máme viac ako 300 žiakov už v duálnom systéme vzdelávania, svedčia o tom, že sme sa vybrali to správnou cestou a ak tomu budeme naďalej pokračovať a budeme takto komunikovať s rodičmi, ale aj s tými žiakmi na tých základných školách, tak si myslím, že veľmi rýchlo budeme môcť nabehnúť na ten duálny systém vzdelávania možno všade, na všetkých stredných školách, ktoré tu kraj má. Škola si prevzala notebook a 3 programovateľné stavebnice Merkur. Darované pomôcky budú mať svoje využitie. Škola má totiž zriadenú odbornú učebňu informatiky a tiež učebňu pre vyučovanie technickej výchovy. Je to krásny darček, my sme si ich síce už dopredu vybrali, že chceme tieto stavebnice a my ich práve využijeme na tom posilnení technickej výchovy, pretože teraz sa to posilňuje v učebnom pláne práve tento školský rok. A ešte vám prezradím, že mimo školskej činnosti máme krúžok elektroniky a robotiky, takže aj na tom budú platné. Veľmi radi sme, že sme ich dostali. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja informoval rodičov o možnostiach ďalšieho štúdia ich detí na stredných odborných školách. Perspektíva zamestnania je po ukončení štúdia nielen vysoká, ale aj finančne ohodnotená. Je aj na nás, ako zriaďovateľi týchto stredných škôl, ale aj na zamestnávateľov, akým spôsobom dokážeme presvedčiť tie deti na tých základných školách, ale aj tých rodičov týchto detí, že sa oplatí vybrať odbornú školu, ktorá pripravuje žiakov alebo absolventov pre potreby trhu práce, pre tieto firmy, ktoré majú veľmi veľa voľných miest práve v týchto technických odboroch. Starosta obce myšlienku duálneho vzdelávania podporuje. Sme veľmi radi, že aj samotný Trenčiansky samosprávny kraj ide v tejto myšlienke pokračovať alebo obnoviť toto duálne vzdelávanie, lebo myslím si, že tých, ako aj pán predseda povedal, tých inžinierov, právnikov je veľa, ale bude treba si aj na seba zarobiť a tou poctivou a statočnou prácou si myslím, že aj toto duálne vzdelávanie tomu určite prispieje. Ono to tu kedysi bolo, tej technickej výchovy, dielni, kedysi sme to tak volali, školského pozemku bolo viacej. No viete, potom to vytlačila informatika, počítače, na úkor toho vlastne boli, no ale ja by som myslela, že by to malo byť tak vyrovnané, aby sa deti učili aj počítače, aj informatiku, aj to je dôležité, ale určite aj zručnosti, ktoré potrebujú pre život. Škola s 80-ročnou tradíciou, ktorej zriaďovateľom je obec, sa môže pochváliť i 7 interaktívnymi tabuľami a 2 kusmi vizualizérov. Škola je zapojená do mnohých projektov, okrem iného aj do projektu Zelenej školy. Naša škola za posledné 2 roky prešla rekonštrukciou, vlastne vymenilo sa komplet elektroinštalácia, zateplili sa hlavné objekty. Základná škola, sme veľmi radi, že aj okresný úrad odbor školstva nám vyhovel naše žiadosti a podporil opäť nejakú rekonštrukciu ohľadom vlastne doteplenia strechy, zateplenia všetkých tých objektov a samozrejme
sa to prejaví, veríme tomu, že na úspore energii. V rámci kraja sa podpísalo takmer 300 memorand o spolupráci medzi strednými odbornými školami a zamestnávateľmi. Vďaka nim a projektu Hrdina remesla začína vznikať ucelená databáza, ktorá definuje záujmy žiakov, možnosti stredných odborných škôl, potreby zamestnávateľov a teda aj trhu práce. Čo sa týka Trenčianskeho kraja, nezamestnanosť klesá. V niektorých okresoch dokonca až na 5%. My s našou kompetenciou, ktorá jedna z tých kompetencií, teda to stredné školstvo, urobíme všetko preto, aby sme pomohli tým zamestnávateľom pripraviť takých absolventov, ktorých tieto firmy budú potrebovať. Učebné pomôcky pre žiakov základných škôl boli zatiaľ odovzdané 13 základným školám. Snahou kraja je vrátiť mladým ľuďom hrdosť na štúdium remeselných odvetví a dať im určitú záruku v podobe pracovných príležitostí.